No tak po dlhšej prestávke zase som začal robiť na tomto. Trošku som si už modeloval pliešky. Tieto neviem zohnať, takže som si ich vyrobil. Tento by sme mali. Dosť mám hlavý bôl s týmto. Ako som povedal, že toto zatiaľ nechám tak vidíte, že už to tam nie je. Vyrobil som si opravné plechy, ktoré tam navarím. Trošku idem na to naopak, lebo idem z vonkajšej vrstvy na vnútornú. Postupne to odkrývam, takto si to modelujem. Tajne dúfam, že mi to bude sedieť nakoniec. No, je to horšie, jak som čakal. Teraz budem modelovať tento tvár, ale ešte predtým, ak sa do toho pustím, už konečne sa musím dorezať sem do tejto hrdze. A asi taďal toto dá, ako ešte neviem ako pôjde dole a vyrobíme novú kapsu. Je to dvojka plech, s tou sa teda veľmi ťažko niečo modeluje, preto som aj tu spravil takýto výrez, nech mi ostane ten prelis, nech to nemusím robiť, lebo proste to by som nedal. Ja viem, možno by tam nemusel byť, ale keď sa mi to dalo takto toto, tak prečo nie? No zase, vidíte, ide to pomaly, je to výzva. Tak ozvem sa neskôr.